Nevím, jak jsem tady byla dlouho, nevím. Jsem jenom, když jsem měla možnost s někým mluvit, tak jsem jenom se ptala každýho, aby mi řekl, že ten kouř není maminka a tatínek. Ako zriaďovateľ základnej školy v Bojnej si veľmi vážim aktivity, ktoré základná škola vyvíja pod zaštitou pani Čolky Harmadijovej. Naozaj sa ukazuje, že v dnešnej dobe je veľmi dôležité, aby mladí ľudia pochopili, čoho je človek schopný, aby to mohli vidieť na vlastné oči, pretože tie hrôzy sú tak neuveriteľné, že niekedy pôsobia a sú podávané ako výmysel. Žiaľ, javí sa, že to nie je pravda a že ľudstvo sa ani po necelom storočí nepoučilo zo svojich chyb. Preto je veľmi dôležité vzbudiť v ľuďoch záujem a odpor voči takýmto neľudským metodám. Hrôzy druhej svetovej vojny sa dotkli aj Bojnej. Nie je to nič vymyslené. Začalo to všetko arizáciou, kedy na Bojnej boli zaarizované dva podniky, pekáreň pána Samuela Fischera a výroba kožených výrobkov pána Nathana Hermana. Pokračovalo to rôznymi údaniami a až do takej miery, kde vieme z historických prameňov, že niekoľko desiatok občanov Bojnej skončilo na tomto mieste. Tým, čo sa podarilo prežiť, sa po strasti plnej ceste domov stretli s opovržením v podobe pogromu v Topolčanoch. Preto je veľmi dôležité tieto udalosti si pripomínať.
Ty dráty byly nabitý elektřinou a ráno, když jsme šli stát apel, tak skoro každý den v těch drátech někdo visel. Prostě kdo už nemohl, tak vyrazil z toho bloku a chyt se drátu a byl konec. Už tretíkrát sme navštívili s našimi žiakmi koncentračný tábor Osvienčim a myslím si, že aj tentokrát si žiaci odnášali mnoho zážitkov. Určite sú to zážitky iné ako z ostatných exkurzí, ktoré počas roka absolvujú, ale určite je dôležité si uvedomiť aj význam a hodnotu týchto miest, čo zanechali v ľudských životoch. Čo všetko dokáže človek urobiť, ako sa človeku dokáže zachovať. Tento odkaz je potrebné odovzdávať určite aj ďalším generáciám a už aj mladí ľudia by si mali uvedomiť, a hlavne oni, aby sa vyvarovali niečoho takého, čoho boli svedkom tu. Že vojna a človek počas vojny naozaj dokáže robiť zverstvá, ktoré sa nedajú vrátiť. A ľudský život je to najvzácnejšie. Moje pocity po návšteve Osvienčimu boli dosť stresujúce a zlé. Dosť ma zaskočil životný štýl, jak tam žili, jak sa s nimi zaobchádzalo, jak museli v kuse pracovať, čo museli oblečené, dokonca aj spanie v brezinke a podobné veci. Napríklad aj plynové komory, nemilosrdné vraždenie, strieľanie tých domov drevených, jak bola brezinka, hlavne tej ženskej časti, jak tam je trepospodné postele. Bolo tam 8 žien na jednej posteli, tlačili sa tam v zime, bola zima, mali kusy deky, v lete tam bolo neskutočné teplo, musím dali otvoriť okna. A tie počty zavraždených ľudí boli neskutočné 2,5 milióna približne. Ani sami nevedeli, koľko ich v skutočnosti bolo. Keď som chodila po tom Osvienčime a som si uvedomovala, že tady chodili ľudia, ktorí ani nevedeli, že idú na smrť, tak mi normálne mráz prebehol po chrbte, bolo mi to také nepríjemné, cítila som sa blbo. A hlavne keď som videla, kde spávali a že napríklad, že mohli ísť na vecko len ráno a večer, a že sa tam pralo len raz za mesiac, tak to bolo dosť veľký šok. A hlavne keď som videla veci, čo sa zachovali, ako napríklad také hrebenie, hrnce a také veci, tak to bolo aj topánky. Bolo to také dosť zaujímavé a som rada, že žijem v tejto dobe, že som nebola
že som nežila v tej dobe, kde oni boli, že mali to oveľa horšie ako my teraz. Deti teda do 14 rokov, že boli ako nepotrebné, ako takí invalidi, tak to hneď išli do plynu, pretože vlastne neboli potrební ani na prácu, ani nič. A oni to vlastne určovali podľa toho, podľa výšky. Keď mal napríklad 16 rokov a bol malinký, tak to už rovno brali, že má po 14. Alebo keď prišli tým transportom, tak tí Nemci, tí vojaci vlastne ukazovali, že na ľudí, že ty pôjdeš do plynu, ty pôjdeš pracovať. Tak to bolo dosť také, že proste nemali problém tých ľudí zabíjať. Keď sme tam prišli, tak som cítil vlastne, že mi bolo ľúto ľudí, čo tam skončili. Pretože mali to tam oveľa horšie, ako my to máme teraz. Myslím si, že začnú nový život, presťahujú sa niekam inde. Ale boli tam iba so smrťou alebo prácou. Prečo by človek cítil toľko nenávisti voči niekomu, že by dokázal zobrať skupinu ľudí a jednoducho iba takto sa s nimi správať. To, že vlastne hygiena tam v podstate ani nebola. Nedostávali nové veci, dostávali iba veci po ľuďoch, ktorí skončili pred nimi. Bolo to tam strašné. Jednoducho mohli rozdielovať ľudí podľa toho, či boli užitoční alebo nepoužiteľní. Chcel by sa tam ešte niekedy vrátiť? No, vlastne ani nie, bolo to tam veľmi strašné pozerať sa na to, ako to tam vyzeralo, ako museli spávať, ako museli tam trpieť. Možno byť iba vďačný, že vlastne takéto veci sa zatiaľ ešte nedejú. Tak akože keď som tam prišiel, tak som tam cítil takú zvláštnu atmosféru toho, že tam tí ľudia žili v takých podmienkach. Keď za pár týždňov človek schudol z normálneho chlapa na kosti, na kožu, to je také smutné. Čo ti ma najviac zarazilo? No, asi ma najviac zarazili tie vlasy a to, čo tam vlastne po nich zostalo, aj keď podľa mňa to nebolo všetko, čo tam bolo, ale veľmi veľa tam toho bolo a to, že žili v takých podmienkach skromných. Keď spávali traja na jednej posteli a od rána do večera pracovali. Asi by som sa tam vrátiť nechcela. Ale bolo by dobré, aby to asi každý videl niekedy.
prichádzala z Osvienčimu, nevedela som, čo mám od toho miesta najprv očakávať. Ako sme vstúpili do jednej z budov, bola tam stena, na ktorej bolo neskutočne veľa fotografií ľudí, ktorí tam zomreli. Až vtedy som si uvedomila, aké zlé to tam mali. Hygiena, úloha. Potom som sa dozvedela, že Nemci popol ľudí, ktorí spálili, ho hádzali do riek a potom ho používali na posypanie ciest. Nechápem, ako to tí Nemci mohli robiť, veď predsa všetci sme ľudia, sme si rovní. Tí ľudia si pôvodne mysleli, že idú za prácou, ale nevedeli, že idú na istú smrť. Ľudí rozdielovali najmä podľa ich veku. Tí, ktorí mali menej ako 16 rokov, išli rovno do plynových komôr a ostatní dali na práce. A prežili tam maximálne 2 mesiace a potom zomreli. Z Osvienčimu ušla aj skupinka Slovákov, ktorí prišli do Žiliny a podali tam správu. Nikto im nechcel veriť, neverili im, že také hrozné veci sa tam dejú. Potom pokračovali Slováci ďalej až do Maďarska, kde prišli do jednej z dedín, kde malo sa vlastne do Osvienčimu premiestniť najviac Židov. A tam im tiež moc neverili, ale nakoniec zabránili tomu najväčšiemu transportu. Keď sme prišli do Osvienčimu, tak som nechcela veriť, čo tam Nemci urobili ľuďom, na ktorých ani nebolo vidieť, kto vlastne boli. A rozdeľovali podľa veku a nevadilo im poslať malé deti do plynovej komory, kde vlastne zomreli. Niektorí taktiež postrieľali, a aby to ostatní nevideli a nemohli počítať mŕtvych, tak na okná dali drevené laty. Ľudia, ktorí išli na prácu, tak museli dosť ťažko pracovať. A napríklad v plynových komorách museli odtiaľ voziť ľudí a strihať im vlasy alebo trhať zlaté zuby. A keď už nemali akú prácu tomu tam dávať, tak museli kamene voziť z jedného miesta na druhé a to celý deň, len aby boli vyčerpaní a nerozmýšľali nad úzikom. Na to miesto by sa mali pozrieť každý, aby sa tiež dozvedeli, čo sa stalo. A ľudia by potom mali vedieť, pretože to tvorí dosť veľkú časť histórie. Ľudia, ktorí hovoria, že sa nikdy nič také nestalo, tak by tam určite mali ísť a dozvedieť sa vlastne tú pravdu, ktorá sa skrýva v tom mieste, a aby už prestali tvrdiť také nezmysly, že sa nikdy nič také nestalo. Čo ste tu videli dneska, nie je len nejaká vec, ktorá je ďaleko v cudzom štáte, ale je to vec, ktorá sa dotýkala aj nás, či už na Bojnej, vo Veľkých Dvoranoch, v Lipovníku, aj v Lesovciach. Skončilo tu veľa ľudí aj od nás a je na vás, na každom z vás, aby sa niečo podobné už nikdy nestalo. Pretože
Posledné roky nasvedčujú, že sme sa z takýchto tragédií minulosti nepoučili a že si na ne nechceme pamätať. Sme tu dneska preto, aby sme si spomenuli a aby ste vy na vlastné oči videli, čoho je človek schopný. A je na vašej statočnosti, aby ste, keď budete veľkí, nič také nedopustili. To, čo ste tu dneska videli, naozaj nie je nejaká vzdialená vec. Dneska už na Bojnej nám ostáva len spustnutý židovský cintorín, synagóga, ktorá nám pripomína, že Židia žili aj medzi nami a tie spomienky blednú a čím ďalej si to uvedomujeme menej. To hlavné posolstvo z dnešného dňa, ktoré by ste si mali odtiaľto odniesť, je, že nikdy v sebe nenechajte pochovať ľudskosť. Vždy odpustite jeden druhému a pozerajte sa na toho druhého ako na človeka. Sme na mieste, aj tu sa to píše, kde vyhasli milióny životov. Nie je to len rozprávka, nie je to len nejaká fráza, je to bohužiaľ obrovská ľudská tragédia. Treba si to uvedomiť a odísť s presvedčením, že nič takéto sa už nikdy nesmie zopakovať. Ja som veľmi rád, že ste dneska išli na tento výlet a chceme poďakovať pani učiteľke, že sa tu opäť stretávame na tomto smutnom, ale veľmi dôležitom mieste pre vás aj pre nás. Môj zážitok z dnešného dňa je veľmi silný. Aj žiaci sa mohli dnes dozvedieť, že tie ľudské krutosti, ktoré sa tu diali, dokázali v priebehu necelých 15 minút vymazať z povrchu zeme všetkých obyvateľov obce Bojna. V priebehu necelých 15 minút. Verím, že silný zážitok z dneška si odnášajú aj žiaci a že ich ovplyvnia pri formovaní ich názorov